No, ja tu mám už pripravenú reštauráciu, si ju načítali. Hral som to už rok, takže akože rok ale z prestavky. Takže keď chcete mať takúto reštauráciu, tak takže idem do svojej reštaurácie. Ježiš. Počkaj, na čo mi nehraje hudba? Čo mi nehraje? To je toto. Tak to sa mi to páči, ja to dám trošku tichšie. Som to voledný. Ale aby ste to počuli, tak... Dobre, počujete? A teraz... tak ja si dám asi tú... keramicu. To je moja kuchyňa, ne? Ale pracuje sami. Ste možno premalovaná. To je také škaredé, to oranžové, že? Lebo tu je moja sedačka. Dobre, vidíš, som tu o mne myslieť a teda ja to chodím. Dobre, keď môžem, tam mám krp. Ježiši, prepáčte. Viete, ja som pil včera vo svojej reštaurácii, keď bola zavretá. No, toto si potrebujeme zlepšiť úplne spodne. To nie je moja reklama. Máme reklamu. Počujte si. To není ono? Nie. Nemá moja reklama. To je jedno. Vidíte, ako sa to mám prvýkrát. Ježiš, spôsobom celom rázim hlavou. Dobre, ja si to idem asi premalovať, ale musím si tak, lebo som nemaloval nikdy. Ja si to idem. To nemám žiadne kníbe. Art? Čím? Nie. Nicht. Nein. Jak jsem volný. Ty přebude. A já tady chci takto škálenou. Tak to zapíchnuté. Čo som sa vymyslel? Tak pajcha. A ja už aj viem, ako sa to robí. Ja som si tým vyhodnul. Mám zapíchať. To musíme tutaj. Nie. Jeszcze, no tutaj. To jeszcze muszę. Czekaj, to tak. Takie to. Dobre, takie to musimy czytać. Oha, jaj, to nie łatwiej. Czekaj, to jest zło. Dobre.
jestli to tam můžeme. Secondary, primary, alebo že by som to premenovala na hudbu. Alebo že by takto Nie. Ježiš, čo si o mňa budú mysleť. Ja tu malujem, oni tam jedia. Nie. Nein, to je to isté. Malinký okienček. Priameme aj farbu. Priameme aj právu. Je to pekné. Ja som si istý. Ježiši. Čo tu máme? To chceme prefarbiť. Nie. Ježiš, zväzka. Tak je, to chcem dať na povahu. To vlastne vidíte? Co by som to musel? To čo je? To vyzerá ako pekne. Toto už je lepšie. Chcem horšie. Brick. To je dobré. To sa nechám. Ešte tam mám jednu stenu. Nie, luxus. Ešte kam by som to dala? Kam by som mal... Počkaj, ale ono mi to prefarbí aj stres. Mne sa to páči. A najlepšie je, že to je... ten môj. Zatirni. Zase som zapokala svoj, ja sa tam milím. Hej, pokiaľ sa tak vymilíte, tak to ešte na to zaujímavé. Či som iba ja taký, že si milím napríklad. Už by som to zaujímavé. Ježiš. To nevyzerá pekne. Ja už by som to nechal tak, lebo ja to mám to iba. Nie, ja sa chcem vyčuť, ja som vyčuť. A peniaz mi nechávajú listy. Všetky mám našu poskytu, to je 1600. Takže to je 1600. Ale pozrieť sa to môžeme. Tak v prípade zákazníkov nie. Takže
Dobre. Jedem. Wow. Dobre robili. Cheese. Dobre, čo je? To sú schody akože? A kde máte zvyšok? To má je 75, no akože to je 74 eur. Čo tu chcete? Musím sa vieť. Čo prosím? 25% zľavy? Je to vyzerá, ako by vám to stalo takto stále. Ježiši, 6 hodín. To je málo, nie? Myslíte si? Počkaj. Čo je pekné? Ja to som spolu. Ježiši. To je oné rytier. Stol tu nemáme. Ježiš, prvom. Je čo objednám. Ideme trasenie. Ja idem asi to. Tak sa nemáme. Paint a ja si to budem celé nabrať. Zase som zapokal slovo. Cheesesteak, a to čo je? Cheesesteak by som si dal. Koľko to stojí? Burger. Ale ja to nemám. Dávaj, nie, ja som hladný. Spolu tu zalecam. Čo sa mi deje s rukou, aby som nezul? No a teraz by sme išli pracovať do Lučiho reštaurácie. Hneď uvidíte, čo to je. To Mária, kde máš šibu? A to je. Stomer, server, šéf. Ale neodrazte sa odrazí. Ja chcem vedieť, ako to bude. Aha. Čo je ten? Server. Aha. Ale vieš, ma to mám hnuto. Ja to mám to je tak. Ale to potrebuje prerobiť. Počkaj, čo? Či čo? Ja som level 1, veď som tam hral.
Doesn't look like that. Okay. No a apa tuh? Ich habe eigentlich za sebou. Máme sa nechce. Vieš, že to nemôžem upýtať. Čo není? Chceš na mňa, čo na mňa gagaďaš? Gaga. Počkaj, už sa to dosť. A to je z našeho videa všetko, my sa uvidíme potom. Dobre, no to je z našeho videa všetko, dúfam, že sa vám páčilo.